Milí priatelia, zácni hostia, a vítajte v Čerchove, vítajte v novotvorenej Čerchovskej galérii umenia. Zvlášť by som chcel medzi nami privítať starostu obce Milána Lavrenčíka, pána starostu z našej družovnej obce. Šalavice, pána teraz vypadlo meno. Aj vítajte. Slovenčku, ženáčku, priaditeľku, krajského kultúrneho strediska v Žiline. Samozrejme všetkým vás, ktorí ste prijali pozvanie a zvlášť ešte chcem privítať samotných autorov, ktorí dnes budú vystavovať, to je František Mucha, Štefan Mucha a Alois Mucha. Pri jednej ceste do Bratislavy padla taká myšlienka, že na Janošikové dni urobiť výstavu bratov Muchovcov, ktorá by sa mohla volať Mucha, Muchy, Muchovci. A tak sa aj stalo na 53. ročníku Medzinárodného folklórneho festivalu Janošikové dni bola výstava Mucha, Muchy, Muchovci v Krajskom kultúrnom stredisku v Žiline v dome Duša Makovického. S pani riaditeľkou sme sa zároveň dohodli, že keď budeme mať v Čerchovej otvorenú novú Čerchovskú galériu umenia, takže potom niektoré výstavy by sme reprizovali tu v Čerchovej. Nuž a keď hovorím niektoré, ako by to bolo, keď Čerchovci vystavujú v Žiline, aby sme to neotvorili aj v Čerchovej, aby to mali možnosť vidieť aj občania v Čerchovej, poprípade navštevníci Čerchovej. Takže ešte raz. Srdečne vítajte, teší ma, že moji kamaráti, moji kolegovia z muziky majú tu takúto nádhernú výstavu tu doma v Čerchove a že my máme také priestory, v ktorých to môžeme realizovať. A teraz by som dal slovo pani riaditeľke Suvičke Žehákovej, riaditeľke Krajského kultúrneho strediska v Žiline. Vážený pán starosta, vážení hostia, starostovia, poslanci, dovolte mi, aby som sa ja prihovorila možno dneska skôr za seba ako za celý kolektív kultúry. Chcem v prvom rade veľmi pekne poďakovať bratom Muchovcom, že pristúpili na túto myšlienku, pretože si myslím, že určite to nebolo jednoduché kvôli tomu, že majú tej práce veľmi veľa povinností, nielen na poli kultúrnom, poli hudobnom, ale že sa vzdelávajú stále. Takže, bratia Muchovci, rozdávajte to, čo ste doteraz rozdávali, nech sa vám darí a nech všetci milujú folklór a nech vás tak všetci majú rádi, ako vás majú rádi v Čerchovej. Všetko dobré, ďakujem pekne. Thank you.
milí priatelia, tak to bola ťažká muzika, ktorá prišla prispieť do kultúrneho programu nie len tej premiérnej saže, ale aj na otvorenie našej rozhľadne, lebo Borizo je náš spoluhráč, je náš kamarát a samozrejme sme všetci Ťarchovci, keď sa niečo v Ťarchove robí, tak patrí by sme tomu. Ja by som sa chcel Soničke poďakovať za krásnu reč. Aspoň vidíte, prečo spolu pracujeme, lebo nikto by to tak pekne o nás nepovedal, o našich kamarátov ako ona. Nuž, a teraz... Už sa blížime do finále, takže treba, aby prehovorili tí, ktorých sa to najviac týka, teda bratia Mukovci. Ja by som dal slovo, lebo teraz taký hovor, co sa robí Lojzo. Takže Lojzko, poď niečo ty povedať ako jeden z tých troch autorov, ktorý tu vystavujete. Myslel som si, že sa tohto slova ujme najstarší, lebo u nás to tak vždycky bolo, že starší mal vždy pravdu a mal právo rozprávať. Dobre, ďakujem za tento priestor. Ja si pomôžem s touto tretiou rukou, lebo musím mať svoje ruky voľné, tak ako aj svoje myšlienky. Som rád, dovolte, aby som vás zmenil mojich bratov a všetkých tu privítal na tejto našej miernej saži. Sice je to repríza, ale skrsla tá myšlienka, aby sme to zopakovali, jednoducho ukázať to aj našim domácim ľuďom. I keď naviažem na tú tradíciu Muchovcov, bratia Muchovci, ľudová hudba, my sme v Ťarchove všetko ukázali, my vám už fakt nemáme čo ukázať. Ale vzhľadom tomu, že Oferovi je známe, že maluje, že fotí a fotí muchy, tak asi to bola tá hlavná myšlienka, aby vzniklo niečo takéto, prečo spojenie muchy, mucha, sme Muchovci. Takže to, že brat Fero maluje, trošku ovplyvnilo aj nás mladších, pretože on už ako 15-20 ročný chalán doma maloval a ja si to pamätám ako malý chlapec, keď s bratom Janom, ktorý tiež maluje, súťažili na dvore a malovali takú hrušku, sme tam mali takú hrušku. A Ferovi sadla mucha na obraz a na tej jednej farbe sa zafarbila a po tom obraze mu chodila a jednoducho tá mucha tam malovala, teda pomyselne už tedy tie muchy malovali. A to chcem povedať, že to bolo asi také najzácnejšie dielo, pretože to zdobilo našu verandu možno 30 rokov. Pamätá sa veľa na ten obraz. Bol nahnevaný na tú muchu, ale bola to symbolika, takže aj pre nás to bolo úžasné. Potom neskôr, keď sme už sa dostali na radu my v rodine, pretože starší z domu vyšli, teda myslím Fero, Jano, Jožko, Tonoty už boli po robotách, tak sme začali doma my potom svoju kreáciu, brat Štefan, Peter, ja, Václav a naša sestra Anna, tá bola taký stred, že sú štyria bratia starší, stred je sestra a my sme štyria mladší. No a potom sme mali ten priestor my, aby sme tvorili, ale my sme viacej chodili po prírode a fotili sme a zneužívali sme Ferovú neprítomnosť, lebo Fero aj fotil, mal fotokomoru, tam sme v týždni potom fotografie vyvolávali a experimentovali. No a keď som už pri tých fotografiách, tuto vedľa mňa je taká jedna tabuľa, kde vidíte takéto čierne okno. Možno, že sa čudujete, že prečo sme to tu vystavili. Ja si myslím, že to je úžasný obraz, lebo skrýval určitú hodnotu. Hodnotu našej slobody, že tá sloboda je v tom, keď stojím pri nejakým dielom, sa mám rozhodnúť, alebo môžem sa rozhodnúť, čo na tom obraze vidím, čo mi pripomína, čo vo mne zobudí. Na to, aby som vám dokázal, že v tom obraze je nejaká hodnota, urobím jeden ťah. Je to veľmi jednoduchý, prostý obraz. Vidíte tam panorámu? Panorámu nášho kraja, ktorý ukazuje cestu nášho rodu Muchovcov. Na ľavo ten kopec, to sa volá Pupov. Tam sa narodila naša mama. Napravo ten prvý kopec, alebo od stredu prvý, je Malý Rosudec. Tam sa narodil náš otec.
a v osade pod Rosúcom sa narodil brat Fero. Ja som to aj v našom príspevku do bulletinu počas Janošikových dní napísal, že Fero bol v tom, by som bol dal postavený, že mal povinnosť napísať o Terchovej takú pieseň, ako zahral, že Terchova, Terchova, jak ťa hory kryjú, ako keď nevestu dočať sa zahýbu. Je pravda a on ju tak krásne zaspieval, že dneska všetci si myslia, že to je ľudová pieseň z Terchovej. Áno, je to ľudová pieseň autorský Ferrari. A budem pokračovať. Napravo je kopec Sokolie, ale on trošku prekrýva, alebo je v pozadí Bobot. A pod tými Bobotami je osada Davidíkovia a tam sme vyrastali my, ostatní bratia Bochovci a samozrejme, že aj brat Fero. A keď prešiel čas, doba, tak jednoducho sme sa všetci venovali muzike. Tá muzika nás spojila s obrovským množstvom ľudí, tak ako aj dneska tu. Tento obraz som urobil jedného stretnutia človeka, ktorého som v prvej chvíli neviem, a čo je. Dostavil sa asi 40 dne, asi 40 dní, pekne vyzerajúci, s priamým pohľadom. A bolo to na takej akcii, na takej akcii, kde som si uvedomil, že kto to môže byť. Paralympijonická súťaž, pozeral sa priamo, Čo sa deje, že si myslíte nejakú recesiu, a hovorím, prečo to vlastne vidím? Lebo ja vás nevidím. Podľa čoho hodnotíte, že sme tá vaša muzika, že ja si vás predstavujem, pretože ja som celý život. Premiéra melódie Terchovského dvora, Terchovskej galerie umenia. Thank you.
ak ste sa napočúvali do toho, je tam aj trošku cítiť toho ťarchovského pachu, tej ťarchovskej vône, a to je preto, že tie hory nás takto ovplyvnili a tie sme takí, aké tie hory nás chceli mať. Ďakujem pekne, vítajte. Ja ešte poprosím najstaršieho brata, Fera. No, bolo tu už všetko takmer povedané a ja cítim len jednu povinnosť poďakovať sa nášmu kamarátovi Ludovi Patričiakovi, ktorí pripravovali detaily k tomu, aby tá výstava vyzerala tak, ako vyzerá. A preto verím, že odídeme všetci odtiaľ lepšie naladení a s lepšou chuťou do ďalšieho nášho života. Ďakujem. Už posledné slova, najdôležitejšie. Ja vás pozývam, aby ste si pozreli túto krásnu výstavu a pán starosta má ešte jednu takú špeciálnu pozvanku. Čo bude po výstave? Tak určite ste všetci smerní a trošku vyhľadnutí, takže po výstave, po prezidenti výstave pozývam vám také malé občerstvenie. A hneď ako skončí toto občerstvenie, tak budeme mať prezentáciu horolezca, ktorý nám tu ukáže, čo všetko v prírode je pekné, čo sa dá všetko v prírode pekne vidieť a čo sa tam dá zažiť. Takže všetky vás ešte pozdravujem a možno jedna myšlienka taká neuznela, to je taká moja myšlienka, že je to úžasný pocit byť starostkom v takej obci, kde je toľkoto vynimočný, obetavý, šikový ľudí. Bratia Mugulci, medzi nimi patria. Ďakujem pekne, takže rekapitulácia. My vám ešte zahráme, vy si pozrite výstavu, potom ste všetci pozvaní na občerstvenie a o nejakých 20-30 minút znova v tomto priestore bude prezentácia nášho hostia, horolezca. Takže sa tu, kto budete mať chuť, záujem, tak sa tu stretneme a pozrieme si to o horách. Vinco, dobre?